Toto sa stalo, dámy a pani. A neviem bližšie informácie, viem, že nám chýba dosť veľa vecí z kuchyne. Dneska určite nebudeme robiť palacinky, akože sme v takom núdzovejšom režime, slané veci sa dajú objednať. A patrame, zistujeme, uvidíme, že čo a ako. Stále neviem, že čo sa deje. A ešte aby nebolo málo, tak normálne, že dobre, toto voda je už to, že sme proste pooblievali ten kvetinač, nám niekto nagrcal do kvetinača. V ten istý deň. Takže tak, ľudia, aký máte vy pondelok?